Drahí bratia a sestry, je veľká škoda, že v histórii nie je zaznamenaný dátum, kedy prešlo ľudstvo zo surovej stravy na tepelne spracovanú. Isté je jedno, človek si zvykol na varené jedlo oveľa skôr ako na televízne seriály. Iróniou modernej spoločnosti zostáva, že dnes sa samotné jedlo, respektíve jeho príprava, stala televíznym seriálom. Ľudia dnes rovnakým napätím sledujú osudy jednoduchej Márie a prípravu ešte jednoduchšej zemiakovej placky. Divák už nepostrehne, aký rozdiel je medzi cestovinami s kečupom a syrom a cestovinami s rozborilom vilom. Zimomriavky na čele vyvolá rovnako vyšetrovanie inšpektora Derricka, ako aj nakladanie kyslého haringa. Skrátka a dobre, varenie v televízii sa stalo priam svetovou záležitosťou. Vyskytli sa názory, že hlásateľky, ktoré uvádzajú televízny program, by mali pritom variť. Ak by išlo o romantický príbeh podľa Danielle Steelovej, pripravovali by hovädzie srdce na smotanie. V prípade, že nasleduje prírodopisný film s ekologickým podtextom, varili by sojové klíčky s ďatelinovou omáčkou. Nočný program, čiže erotický film, by uvádzal múčnik jablká v župane. No a v prípade, že nasleduje horor, by hlásateľky pripravovali krvavničky alebo hovädzí mozoček na divoko. Zostáva ešte odvysielať celovečerný priamy prenos z varenia nejakej pochúťky, hoci pokusy tu už boli. Nedá sa zabudnúť na najdlhší makovník na svete, ktorý upiekli v Košiciach a ktorý sa stal zdrojom pohraničného konfliktu, lebo jeho pravý koniec zasahoval až na Ukrajinu. Vedci predpokladajú, že nie je ďaleko doba, kedy si ruský kozmonaut v priamom prenose po poruche tepelného potrubia na stanici Mir ugriluje vlastné koleno. Skrátka a dobre, varenie pred televíznymi kamerami sa stalo celosvetovou mániou. Paradoxom je, že v televízii varia všetci, len nie tí, ktorí to naozaj vedia, teda kuchári. Je to logické. Kuchári musia tvrdo pracovať a ostatní pri varení relaxujú. A skutočne, je nanajvýš zábavné sledovať politika, ktorý nedokáže naplniť predvolebné sľuby, ako sa snaží lekvárom naplniť aspoň palacinku. A nakoniec herec, ktorý sa preslávil dabovaním hluchonemých černochov, nám dokáže nielen to, že je beloch, ale potom, čo si trestne po prstoch tlčikom na mäso, aj to, že vie rozprávať. Drahí bratia a sestry, aby som bol objektívny, existujú na svete ešte štáty a televízie, kde by takisto chceli variť, ale nemajú z čoho. Môj osobný priateľ, populárny bangladéšsky zabávač, Javahurta Maheshwarananda Sranda, sa už vyše pol roka snaží v bangladéšskej štátnej televízii uviesť seriál o varení. Seriál sa volá Minútky a je známy tým, že do minútky ukradnú zo štúdia všetky suroviny na varenie. Drahí bratia a sestry, dnes sa s vami rozlúčim starým slovenským porekadlom, ktoré znie: Sýty hladnému nevarí. Preto, keď prídete dnes večer domov a otvoríte chladničku, zamyslite sa a zopakujte si nasledujúcu múdrosť. Citujem: raňajkuj sám, o obed sa podel s priateľom a večeru prenechaj svokre. Ďakujem za pozornosť.